tak, že milí sledovatelia YouTube, sa mi dosť často ráno stáva, takto skoro ráno stáva, že vidím tu slovenských šoférov, ktorí sa nevedia dostať na letisko. Takže vám teraz trošku ukážem cestu, ktorou sa to dá asi tak najrýchlejšie, ktorou chodím ja. Nedostanete sa tak priamo k terminálu, ale máte to pohodlnejšie, nemusíte sa tam tlačiť na tej križovatke dole pri termináli, kde sa schádzajú všetky cesty, či z Viedne, či zo Slovenska. A dosť často sa tam aj nehody stávajú, takže normálne by ste odbočili tu dole, aby ste sa dostali do terminálu, ale nemajte strach, môžete ísť normálne ďalej po tejto ceste a tuto sa dostanete, to sa volá Betriebstraße. No, tu máte už len jeden semafor. Tu zabočíte a tu už ste na letisku. Zabočíte ešte raz. Tadiaľto chodia zamestnanci letiska, takže je to také rýchlejšie, je to aj voľnejšie. Na tomto parkovisku nemôžete parkovať. Toto parkovisko je tiež pre zamestnancov. Ale tu, čo vidíte, tú veľkú garáž, tak tam sa už myslím parkovať dá. Samozrejme stojí to nejaké peniaze, ale tak tie automaty sú aj tu priamo v garáži a takisto sú aj v termináli. Tu nájdete skoro furt voľné miesto. Tak, dúfam, že som vám pomohol. Potom už len stadiaľto pôjdete smerom priamo do terminálu, ale takto vám ukážem v ďalšom videu. Dúfam, že som vám pomohol a ešte pekný deň prajem.